Čaute, čaute, nazdar, nazdar, hlásim sa Sporta z Portugalska. Som práve už zbalený a utekám dnes domov, cestujeme, vlastne hlásim sa takto po dvoch dňoch, keď som bol na konferencii, čo som netočil, pretože to by bola strašná nuda. Večer mi Bolt ukazoval, že bude stať cena na letisko 21,50. Teraz je to 15,40. A na recepcii máme za 20, takže kto to vyhral? Dúfam, že ja. Už mám. Ak nejaký taxík príde. Konferenciu som netočil, lebo to bolo proste iba, že idem na konferenciu, som na konferencii, idem z konferencie, to by vás asi nebavilo. Hola. Just check out, please. 508. Everything's okay? Yeah, perfect. Yes. Thank you so much. Thank you, bye-bye. Hello? Thank you, bye. Vítajte na Aeroporto Porto. Ináč oni majú halus, že majú Aeroporto Porto a ešte majú aj Port Porto. Všetko je pomenované podľa toho porta. Som tu krásne dve hodinky pred odletom, čo je úplne úžasné. Čeknutý som, takže rovno boarding gates 31.64. Najprv si pozrieme, ktorý je náš gate. Kde sú nejaké tabule? A? Tu. 12.30 do Zurichu, ale gate tam ešte nie je, ani tak ľahko nebude. Takže proste ideme na kontrolu nejako. 10.46, infogate, bude až za hodinu. Takže mám či kúpiť nejaké portské víno. Pre kevuška darček mám. Ale mám či nejaké portské, určite by chutilo. Tak poďme na to. Páči sa mi cenový rozptyl tých portských vín od 9 eur 9 až po stovky. To je normálne, že nekonečná fronta na zaplatenie duty free, ale už to držím v ruke. No tak. Čo ma tu zaujalo je, že všade vo svete aj toto majú v angličtine, pre ľudí z arabského sveta existujú na letiskách také miestnosti, kde sa môžu modliť, lebo oni sa musia proste každú hodinu modliť, alebo ako to je, ja neviem. No a v angličtine je to všade na svete, že prayer room, čo je v preklade modliaca miestnosť. Ale Portugalčania to krásne nazvali vo svojom jazyku multikultúrna miestnosť. Prišlo mi to hrozne zábavné, neviem prečo. Vyskúšať salónik aj v porte. Salónik priestorovo dobre umiestnený. Mám práve pristalo lietadlo, neviem či ste to videli. Ale čo sa týka vybavenosti vnútri, no tak zatiaľ môžem porovnávať iba s tým Zurichom. Tam som zatiaľ bol. Ja som bol ešte vo Viedni v salóniku, raz som si to zaplatil za 50 eur, inak túto to stojí 32. Vo Viedni 50 a myslím si, že zatiaľ je to vlastne najhorší, čiže najlepší bol vo Viedni, potom v ten v Zurichu a alebo ťažko povedať, možno, že už si to ani nepamätám, možno, že v ten v Zurichu bol predsa najlepší o niečo, čo sa týka akože jedlo, pitie a tak. Odnovať o chvíľočku. A teraz ma samozrejme zaujíma, že ako bude vyriešený ten biznis, lebo ideme nejakým, podľa mňa to není tá 320, ne? Nejaké iné lietadlo. Som super excited.
Opäť znova v Curychu. Mali sme meškanie pol hodku, ale stále mám hodinu aj niečo do odletu, podľa mňa. Ideme to presne čeknúť. Takže dokonca mám viac ako 2 hodiny na odlet. A ešte 45 minút čakám na infogate, takže ideme ešte aj naspäť na švajčiarsky Salónik. To je dobrý celkom. Posunuli nám odlet na 19.05 z pôvodných 18.45, ale ide tam riadna černava. Takže neviem, bude to asi dosť silná burka, uvidíme, ako to ešte dopadne. Tak bordujeme na čas, na ten posunutý, tak uvidíme, možno zlietneme. To bude moje prvé zlietanie za burky, takže to bude sranda. Klasický pozdrav z tunela. Á, tá burka, no. Je tam taká trošku černiava, na tej GoPročke to až tak nevidieť. Uvidíme, snad to bude fajn. Vítajte vo Viedni. Už len aj zautičko. Lenže ja som múdry človek, ktorý si odfotil fotku, kde zaparkoval. Takže to je 4 330. Aha. 4 338. Tam je moje auto. Hello and welcome. A jedem dom. Sa trošku pokrútime. Krútime. A na konci zistíme, že či Ondrik dobre kúpil lístok parkovací. Takže. Ein Moment bitte. Very good, my friend, very good. Inak áno, možno ste si správne všimli. Mám nový držiak na mobil, lebo tamten sa mi bohužiaľ od tepla rozpadol, ako som ho ja lepil lepidlom. Tento držiak drží tiež cez MagSafe, ale iba na magnet, nedobíja. Ten predtým aj dobíjal, takže možno, že skúsim vymeniť iba ten
tú časť, tá, ktorá bola pri tom mobile, uvidím, no to ešte, ale som rád, že to vôbec drží, akože nerobí mi až taký problém tam napichnúť kábel. Možno, že to dokonca aj šetrí baterku, že nabíjate iba, keď chcete. Není úplne, že... What? A ja som práve pristal doma 11 hodín, možno ešte stihnem Janku, takže v rýchlosti dajte like, odber, zvonček, komentujte, šerujte, zdieľajte a prípadne staňte sa podporovateľom na kofičku. Díky. Díky, toto bol Andrej Valker. Ča.